Špeciálne profesie. Venujete sa úprave mačiek? Nie. Že z mačky urobí napríklad... Psa. Hada. Je to niečo, čo je súčasťou nášho života 24 hodín denne? Áno. Takže ste vzduchový inžinier. Doplní tento raz Michal. Jasné, show business? Ani nie. Exkluzívne. Mám pravdu, že to nie je žiadny politik. Nemáš. Premiérske. Opýtaj sa, či si s ním týkáš, toto bude, to ma bude zaujímať. Aj mňa ináč. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.